Ahojte, vítam vás pri novom nákupnom videu. Skončil maj a ja tu vedľa seba mám obrovskú krabicu s top novinkami, takže poďme na to. Začnem vašou obľúbenou drogériou a mám tu novinky značky Trendy Dab. Trendy Dab dlhšiu dobu ako keby trošku zaspala tá značka. Síce sa objavovali nejaké novinky, ale nebolo to nič nejaké prevratné, ale teraz to úplne vynahradili. V drogériách viete teraz nájsť novú podznačku Trendy Dab Clean Philosophy a majú 5 nových produktov. Prvým produktom je sérum Clean Philosophy Maracuja Glow Face Serum a obsahuje výťažky z marakuje, kyselinu hyaluronovú a je to sérum, ktoré by malo rozžiariť pleť, čiže bude skvelé na ráno. Je takáto príjemná, trošku hustejšia konzistencia, ako môžete vidieť. Príjemne vonia, takže samozrejme obsahuje parfumáciu, ale je to veľmi fresh na pleť, čiže naozaj to bude skvelé teraz na jar a leto použiť pri rannej rutine. Naozaj veľmi dobré sérum, páči sa mi. Druhým produktom je Clean Philosophy Matcha Awake Primer Gel, čiže primer pod make-up, ktorý má vlastne pripraviť podklad, aby make-up na pleti lepšie vydržal. Primer má pumpičkový aplikátor, s ktorým sa veľmi dobre aplikuje a je takýto ľahký, gelovitý, naozaj veľmi ľahko sa rozotiera a je veľmi fresh. Taktiež má veľmi príjemnú vôňu, takže za mňa opäť ďalší podraný produkt z tejto novej kolekcie. Na dokončenie svojho make-upu môžete použiť Clean Philosophy Grapefruit Fix and Hydro Spray, teda fixačný spray, ale taktiež ho môžete použiť aj ako spray, ktorým si zhydratujete pleť počas dňa, aj keď napríklad nemáte make-up. Obsahuje výťažky z grapefruitu a je to celkom príjemný, hydratačný a taktiež aj fixačný spray. Štvrtým produktom je niečo na odličenie a je to Clean Philosophy Lavender Cleanse and Calm Makeup Remover. Je to dvojzložkový odličovač, môže si všimnúť, čiže má jednu takúto klasickú zložku na báze vody a druhú na báze olejov, čiže pred použitím je potrebné to poriadne pretrepať, aby sa zložky prepojili a potom si s týmto môžete odličiť očné okolie. Tým, že je to dvojzložkový, obsahuje tú olejovú zložku, tak tým ten očný make-up odličuje veľmi dobre. A včera som sa s ním odličovala prvýkrát a vôbec ma to nejak nepálilo v očiach, nemala som žiadne podráždenie, čiže veľmi dobrý podľa mňa aj na citlivé oči. Posledným produktom je Clean Philosophy Avocado Moist Lip Balm, takže to vlastne takýto klasický balzam na pery v takejto tyčinkovej forme, príjemne vonia a veľmi dobre hydratuje pery, takže týchto 5 nových produktov viete nájsť z každej jednej DM-ky a taktiež aj online na mojadm.sk, myslím, že toto je stránka DM-ky. Okrem týchto nových 5 produktov z radu Clean Philosophy majú aj nové produkty dekoratívnej kozmetiky a naozaj sa tam nájdú unikáty, na ktorými som najprv krútila nosom, pretože som si nebola istá, či budú fungovať, ale včera som všetky produkty vyskúšala, všetky až na pár a musím povedať, že ma veľmi zaujali. Nakrútila som aj Reels, kde všetky tieto produkty používam na Instagrame, takže ak vás to zaujalo, tak tu je môj Instagram. A poďme sa pozrieť na novinky. Majú až 2 nové primere a je to Perfect Prime Hello Nature Glow Illuminating Primer, čiže tento primer bude skvelý, pokiaľ chcete takýto rozjasnený look. Čo nie je úplne môj go-to look, ale určite vyskúšam. Zatiaľ som testovala primer od Clean Philosophy, takže k týmto veľmi som sa ešte nedostala. A ten druhý je Perfect Prime Bye Bye Redness Anti-Red and Calm Primer, čiže to bude skvelé, pokiaľ máte začervenanie pleti. Samotný primer je zelenej farby a to kvôli tomu, pretože zelená farba neutralizuje začervenanie, čiže toto bude naozaj skvelé, pokiaľ máte podráždenú pleť a máte ju začervenanú a potrebujete vyzerať dobre v ten deň, tak tento primer bude presne pre vás vhodný. Perfektné produkty na leto budú Silky Baked Highlighter, nádherný highlighter na leto a druhý skvelý produkt na leto bude Silken Sun Glow Bronzer, naozaj veľmi pekný a tak prirodzene vzrajúci bronzer, toto je 0,1, čo mám, čiže toto bude naozaj skvelé aj pre bledulky. Ja som si ho dala včera a toto bolo naozaj skvelé na takéto bežné denné nosenie. Napríklad teraz, keby som si ho dala na kameru, tak samozrejme by nebol až taký výrazný, pretože na kameru si musíte dať trošku výraznejší make-up, aby to vyzeralo dobre. Ale toto bude perfektné na bežné denné nosenie. Produkty, na ktorými som najviac skrútila nosom, boli produkty na obočie, pretože nie sú úplne typické. Prvý produkt je Easy Microfilling Long Lasting Brow Liner a keď sa na neho pozriete zblízka, tak je to takáto kefočka so 4 zúbkami, ktoré už tu v minulosti boli a
Skúšala som viac značiek a ani jedna poriadne nefungovala. Toto je trošku lepšie, pretože nerozpíja sa to tak. Väčšina produktov v minulosti sa dosť rozpíjala. Čiže keď som nakreslila čiarku, tak sa to potom tak rozpíjala. Tá čiarka nebola tenká, ale potom bola taká hrubšia, nebolo to dobre. Toto je zatiaľ asi jeden z tých top produktov, ale stále to nefunguje úplne dobre, pretože tým, že ten hrot takýto dlhý, alebo ten posledný hrot, tak ním som sa snažila práve že tu vpredu nakresliť takéto jemné čiarky a dosť to vynechávalo, vlastne dlho trvá, pokiaľ sa ten hrot opäť naplní tou farbou, takže dosť to vynechávalo. Ale produkt, ktorý ma veľmi zaujal a myslela som, že nebude fungovať, je 27 Hour Brow Tattoo Liquid Liner. Týchto 27 hours by som rovno vymazala, pretože včera som sa s tým naličila a večer som sa odličila a proste to zmizlo a neviem, kto sa 3 dní neodličí. Možno by to naozaj vydržalo 3 dní, keby ste sa neodličovali, ale nerobte to. Ale čo je na tomto produkte zaujímavé je to, že vyzerá ako klasická linka na oči. Ale nie je to linka na oči, je to linka na obočie. Čiže s týmto si máte nakresliť takéto jemné chlpky a v tom je to unikátne, že tá farba je takáto jemná. Nie je to výrazné ako klasická linka na oči. Takže naozaj bolo to zaujímavé a celkom sa mi s týmito oboma produktmi, včera som sa s nimi líčila, podarilo vytvoriť celkom také pekne prirodzene vyzerajúce obočie. Trendy Dab Lash Growth Brow Serum je sérum na obočie a na riasy. Mne takéto veci nikdy nefungovali a pochybujem, že budú, ale pokiaľ to chcete vyskúšať, tak je to dostupné v DM-ke. Taktiež majú aj nové riasy, ktoré som včera prvýkrát vyskúšala, veľmi dobre sa nosili, veľmi pekne vyzerajú a obsahovalo to aj lepidlo, ktoré som zatiaľ neskúšala, pretože ja stále neotváram nové lepidlo, ale používam to, ktoré mám momentálne otvorené, ale máte tam aj lepidlo, takže skvelé na vyskúšanie. A riasy sa volajú Big Lash Love False Lash, takže sa na ne pozrite v DM-ke, pokiaľ radi nosíte umelé riasy. A potom tu majú kopec nových liniek. Jednu z nich mám teraz aj na očiach, túto modrú. A tá sa volá Statement Lining Blue Metal Eyeliner. Ale mala som s ňou trošičku problémy, pretože tým, že tento hrot, ako si môžete všimnúť, je veľmi dlhý a tenký, tak ako som sa líčila, tak trvalo strašne dlho, pokiaľ sa to opäť napilo tou farbou, čiže musela som si stále vlastne takto pohybovať. Takže trošku ma to frustrovalo. A potom tu mám druhú linku, ktorá má ten istý názov Statement Lining a táto je Petrol Eyeliner. A môžete si všimnúť, že oni sú proste je to ten istý druh, ale táto linka má úplne iný hrot. A toto ja nechápem, pretože je to v podstate tá istá značka, ten istý rad, ten istý názov majú, iba sú to rozdielne otiene a majú úplne odlišné hroty. Čo vôbec nechápem. A s touto zelenou, tu som mala včera, s tou sa kresli úžasne. Čiže na tejto modrej, keby vymenili ten hrot a bol by taký, ako má táto zelená, tak to by bolo úžasné, pretože toto je príliš dlhé podľa mňa. Takže modrá vyzerá krásne, metalicky, naozaj krásna farba. A aj tá zelená je taká brutálna petrolejová, čiže odporúčam vám. A myslím, že majú ešte aj hnedú a sivú či striebornú, neviem presne, mám tieto dvoje. Ďalšia skvelá linka, z ktorou sa tiež veľmi dobre kreslí, je Trendy Dab Calligraphy Ultra Precise. Je to taktiež vodeodolná linka. A táto má veľmi podobný hrot ako tá zelená a veľmi dobre sa s ňou kreslí. Intenzívna, skvelá, odporúčam. Linku, ktorú som zatiaľ nevyskúšala a neviem, či bude fungovať, je Easy Ballpoint Eyeliner Waterproof, taktiež čierna a keď sa na ňu pozriete zblízka, to vám približím, on má na konci takú guličku a doteraz som nepochopila prečo. Túto som zatiaľ ešte neskúšala, takže neviem, či sa z ňou kreslí dobre alebo nie, ale celkovo nemám rada špicaté hroty, pretože keď si nakreslí veľmi tenkú linku alebo zakončiť, viete, tú linku, ten zobáčik, tak na to potrebujem špicatý hrot a nie guľatý. Ale neodsudzujem, vyskúšam a potom buď to shejtím alebo pochválim, uvidím. A taktiež produkt, ktorý som ešte nestihla vyskúšať, je Dip It Beginner Eyeliner, čiže linka, ktorá je takáto namáčacia, nie je to linka v pere. A mala by byť vhodná aj pre začiatočníkov, pretože ten zobáčik
Vlastne ten štetec je takýto penový aplikátor, ktorý je pevný a malo by sa s ním kresliť lepšie. Takže taktiež vyskúšam, zhodnotím, ale vyzerá to naozaj tak, že by sa s tým malo kresliť. Dobre, nie je to taký klasický štetec, taký veľmi tenký a pohyblivý. Takže malo by to byť fajn. A posledné produkty z tejto novej kolekcie máme Boost Your Mascara Black Primer. A teraz som si spomenula, že som si nenaličila spodné riasy, takže to idem teraz napraviť. A táto maskara je práve že perfektná na spodné riasy. Úžasná. Ona má takú zvláštnu kevku, ako si môžete všimnúť. Sú to akoby presypacie hodiny, ale nie úplne, pretože ona je v tej poslednej tretine trošku akoby rozšírená, potom sa to zužuje. Neviem, ako nazvať naozaj tento tvar. Mango Glow Lip Balm pH Reacting. Čiže je to balzam s vôňou a prichuťou manga. Wow. Ale zároveň počas dňa vám pekne zafarbí pery na rúžovo a perfektne hydratuje a ono podľa teploty sa potom sfarbuje. Čiže čím je teplejšie, tak tým je viac výraznejší. Naozaj to perfektne funguje, odporúčam. Keď budete počuť nejaké divné zvuky, tak ríka papa granule. Ale čo ma najviac potešilo je, že v DM-ke sa objavil konečne aj môj najobľúbenejší antiperspirant Secret. A myslím, že sú tam 3 alebo 4 rôzne vôňa, používam neparfumovaný, pretože tento je topka. Naozaj asi najlepší antiperspirant, aký som doteraz mala. Vzala som si aj Nivea očný odličovač, pretože môj terajší mi dochádza, tak som sa chcela predzásobiť a je to Nivea jemný odličovač očí, pečuje o žasy a je vhodný pre citlivú oblasť očí. Ale keď som ho použila prvýkrát, zistila som, že je veľmi parfumovaný, čo mi strašne vadilo a nemám rada parfumované očné odličovače. A ďalšia vec potom, ktorá mi strašne vadila, je to, že potom ako som sa odličila, ma to nejak dráždilo v očiach, takže neviem, ako ho môžu nazvať jemným očným odličovačom. A na ďalší deň, keď som ho použila, som mala normálne začervenanie okolo očí. Vyskúšala som ho trikrát sa mi to stalo, takže ja ho budem teraz používať maximálne na odličovanie svočov na ruke alebo kadekde, ale na oči ho nepoužijem. Skúste mi dať do komentárov vedieť niekto, kto ho skúšal, či to robí aj vám, alebo iba je tam nejaká látka, ktorá mne osobne vadí, pretože ja ho veľmi za seba nemôžem odporučiť. Takže potom som išla späť do DM-ky a musela som si zjať môj úplne top najobľúbenejší odličovač, ktorý používam už roky rokúce a je podľa mňa najlepší odličovač a je to Garnier osviežujúci odličovač očí. Tento mi nikdy nerobil žiadne neplechy a proste odličuje perfektne, make-up nedráždi, proste toto je môj top najobľúbenejší odličovač, pokiaľ som spotrebovala asi 10 balení alebo 20, tak neviem, ani to nepočítam už proste. Posledné produkty z DM-ky, ktoré ukážem, sú SPF-ka, pretože leto sa blíži a SPF-ko je must have a za mňa minimálne 50+. Začnem s opaľovákom na pleť, pretože mňa najviac zaujal Anti-Age Zone Fluid 50+. A má UVA, UVB samozrejme a je to vlastne opaľovací krém, ktorý je vhodný už ako anti-aging, čiže už pre zrelú pleť. Je takýto hutnejší, trošku z začiatku ťažší, kvôli tomu, že je hydratačný, čo môže možno vadiť niekomu, kto má veľmi masnú pleť, ale tak má byť hydratačný, obsahuje napríklad kyselinu hyaluronovú a vitaminové komplexy, ale nie je ako masný. Že nevytvára na pleti nejaký masný film a takto, len je trošičku ťažší, hutnejší, ale nie tak, že by mi vadil. A potom som vzala niečo na telo, pretože netreba si mazať len tvár, ale aj telo samozrejme. A ja zbožňujem ich rad MED. A tento rad má aj vlastne opaľovák, taktiež 50+, ktorý je vhodný pre citlivú pokožku tela. Ja síce citlivú pokožku tela nemám, ale pokiaľ je niečo bez parfumácií a bez kaďakých týchto iných vecí, ktoré tam nemusia byť, tak prečo to nevyskúšať. Taktiež veľmi dobrý, ľahký, dobre sa rozotiera. A posledným opaľovákom je opaľovák v spreji. Transparent Zone Spray. Toto bude skvelé, pokiaľ neradi trávite čas mazaním sa, alebo je to možno dobre na reaplikáciu. A tento má podznačku Sport, že je vhodný na športy, keď sa budete potiť, alebo povedzme, že budete v kontakte s vodou, plávať a tak ďalej, pretože tento je vodeodolný. A potom som si obstarala ešte jeden opaľovák, ale tento som už kúpila z Notina a je to značka Biotherm. Bol trošičku drahší a tento žiali iba 30+, ale veľmi som ho chcela vyskúšať, pretože je to Balm Solar Dry Touch.
Čiže tento je vlastne opaľovák na telo, pokiaľ nemáte radi niečo ťažké alebo mastné, a toto je ozaj dry touch, lebo si to nasprejujete a masírujete a naozaj ono, keď to zaschne, je to suché. A pritom to má úžasnú vôňu, vôňa to za citrusmi, je to vážne takéto fresh. Ja normálne nemôžem z toho opaľovať, aký je úžasný. A našla som potom, že je z neho aj ešte 50, takže si potom dokúpim ešte 50. Na Notine som taktiež našla aj tieto dve linky značky Catrice, ktoré nie sú obyčajné linky, ale sú to linky s lepidlom na riasy. Takže si tú linku nanesiete a tá linka lepí. Prvá je Lash Glue and Eyeliner with Hyaluronic Acid, tam má takýto zlatý obal. A druhá je Lash Glue and Eyeliner, táto je namáčacia linka, ktorá má čierny obal, a na obidve som už nakrútila recenziu tu na YouTube, takže dám vám tu video, pokiaľ vás to zaujíma, či fungujú a ako to vyzerá s aplikáciou, takže sa choďte mrknúť. A taktiež som neodolala, babi, a musela som si vziať niečo z tej Disney kolekcie a vzala som si túto palátku Bambi, ktorá má veľmi studené tienie. Ja som ju ešte neotvorila, nepoužila, pretože si ju zatiaľ vychutnám v takom stave, akom je. Čiže má takéto hnedé studené tienie skombinované so zelenými tieňmi. A to sú takéto odtieni, ktorým sa aj dosť vyhýbam. Zelená nie je moja farba, ale povedala som si, že OK, vyjdeme z komfortnej zóny a vyskúšame aj zelenú. A keď som videla, že táto kolekcia obsahuje aj séra, tak samozrejme, že ja neviem odolať týmto úžasným séram, tak som si vzala obidve. Sérum 01 Elegance má na obale takúto mačičku Mary a je to sérum s kyselenou hyaluronovou a rúžovou vodou. Je také veľmi hydratačné, ľahké, toto som momentálne testovala. To druhé ešte mám otestované a to je 020 Diamond. A na obale je Lady a obsahuje kyselenú hyaluronovú a vodu z pomarančových kvetov. Ale toto som si svočovala, taktiež konzistenčne sú veľmi podobné, čiže bude to podľa mňa to isté. A nové sérum má aj značka Catrice Skin Loving Sensitive Serum, ktoré obsahuje aloe vera a je nekomedogénne. A taktiež neobsahuje žiadnu parfumáciu, alkohol, silikóny, parabény a minerálne oleje, takže bude skvelé pre extrémne citlivú pleť. Ja si ho zvyknem dávať, keď napríklad používam nejaké séra s kyselinami, alebo keď som teraz testovala retinol, to uvidíte neskôr vo videu, alebo keď som si dala masku, ktorá mi potom spôsobila začervenanie, tak som toto používala. A naozaj to vie pekne stiahnuť začervenanie, je to veľmi dobré sérum, ale určite vhodné len pre ľudí, ktorí majú citlivejšiu pleť alebo zvyknú mať tú pleť začervenanú. Túto vec som videla u mnohých influencerov a je to Tangle Teaser, takáto kefa na, nie na česanie, ale pri umývaní vlasov, vlastne na exfoliáciu. Ale zatiaľ, stále keď som si umývala vlasy, som na to zabudla a nepoužila som to, takže to ešte nemám vyskúšané, ale dúfam, že zajtra, keď si pôjdem umyť vlasy, že na to nezabudnem a ja si to asi aj teraz odnesiem rovno do sprchy. Takže takáto blbôstka, uvidíme, či to bude fungovať, uvidíme. Ale včera mi dorazil balík z e-shopu VH Cosmetics, ktorý mi poslali obrovskú krabicu plnú produktov na vyskúšanie a už som stihla vyskúšať dvoje a tieto vám aj musím hneď odporučiť. Jedná sa o značku Sanctuary Spa a konkrétne toto je Shower Burst a je to sprchová pena s vôňou bielých ľalí a rúže. A poviem vám, vonia to úžasne. No vy keď odtiaľ ten produkt vytlačíte, tak vyjde vám takýto akýby gel, ktorý, najprv som si povedala, že však to nie je pena. A potom on začal naberať na objeme a sa z toho vytvorila pena. A potom keď to začnete ešte mydliť medzi rukami, tak vznikne ešte väčšia pena a je to úžasné, perfektne to umie človeka a nádherne to vonia budete voňať. A druhý produkt, taktiež Sanctuary Spa, s tou istou vôňou, čiže ja by som toto odporúčala si to zaobstarať ako set. Ale čo je na tomto produkte zvláštne, je, že je to Wet Skin Moisture Miracle. Taktiež s tou istou vôňou, z bielých ľalí a rúže. A podľa nás som si povedala, čo? Wet Skin? A návod použitia je: ukončte sprchovanie a zastavte vodu. A kým je vaša pokožka ešte mokrá, naneste produkt na telo, rovnako ako by ste naniesli bežné telové mlieko.
nezmývajte. Potom sa jednoducho vysúšte uterákom. A že vraj je klinicky dokázané, že zaistí až dvojnásobnú hydratáciu pre okamžite jemnejšiu a hladšiu pokožku. Povedala som si, že natrieť si telové mlieko na mokrú pokožku, OK, hneď som to musela vyskúšať, takže keď som si včera zacvičila, išla som dať sprchu a tak ako som bola mokrá, naozaj som si to natrela a povedala som si, že tak toto neexistuje, že sa mi to vstrebe do pokožky, pretože som ešte celá mokrá a teda. Ale ozaj, natrela som sa celá, potom som sa poutírala a pokožka bola tak jemná, tak úžasne hydratovaná, že som tomu nemohla veriť. A bola som úžasne, že prevoňaná, že prisahám, že som musela voňať minimálne na 5 metrov alebo na 10. Z tej istej značky Sanctuary Spa tu mám ešte Soul Scrub, takže vlastne solný scrub, vyskúšam, uvidím, aký je. Ale čo ma veľmi zaujalo taktiež, je Sanctuary Spa Purifying Charcoal Bubble Sheet Mask, čiže bublinková maska, ale všimla som si, že tento obal je predelený na dve časti. A teraz som nevedela, či to obsahuje dve masky, ale podľa návodu treba použiť obe masky naraz. Takže opäť niečo, čo je trošku unikátne, že dve masky, alebo to bude možno, že horná časť a spodná časť, neviem, ako to bude vyzerať, čiže ja potom možno na toto nakrútim Reels, aby som ukázala, ako to použia, pretože sama neviem. A potom, keď sa tá maska odstraní, tak mali vznikať nejaké bublinky, alebo počas nanesenia budú bublinkovať, neviem, vyskúšam, uvidím, ale zbožňujem bublinkové záležitosti a takže aj platené masky. V balíku som mala taktiež aj značku, ktorú vôbec nepoznám a volá sa Killin. A obe tieto produkty sú Go with a Glow a obsahujú vitamín C, čiže mám tu Vitamin C 2-in-1 Regenerating Face Cleanser Mask. Čiže toto môžete používať aj ako čistiaci gel, čiže normálne si s tým umyjete tvár, alebo ak to chcete použiť ako masku, tak necháte pôsobiť 5 minút a obsahuje to AHA kyseliny, takže pokiaľ to necháte pôsobiť dlhšie, tak samozrejme to urobí väčší exfoliačný efekt a tieto AHA kyseliny majú až 10%, takže určite by som to nenechávala dlhšie ako 5 minút. Posledný produkt, ktorý som mala v balíčku na vyskúšanie, je značka Bio Nike, alebo Bio Nike, neviem, ako sa to presne číta, a je to Defense Hydra Jelly Aqua Gel Moisturizing Water Gel, čiže vlastne hydratačný gel, ktorý mal byť taký želatínový a obsahuje probiotika. Ja som ho včera len svočovala a ozaj má to takúto zvláštnu keby gelovo-želatínovú konzistenciu. A potom, keď sa to vstrebe, tak tá pokožka je naozaj jemná, hladká. Nezanecháva to na pleti žiaden film, nie je to masné ani lepkavé, takže toto bude veľmi zaujímavý produkt, ale musím ho samozrejme vyskúšať ešte v praxi. Pokiaľ milujete značku The Body Shop rovnako ako ja, tak chcem vás upozorniť, že majú teraz novú limitovanú letnú kolekciu. Passion Fruit a Cool Daisy. Ja som si vzala Cool Daisy, pretože proste wow, toto je úžasná vôňa. A majú tam Hydrating Body Mist, s vôňou Cool Daisy, ktorý je takýto osviežujúci na telo, skvelé po sprche alebo aj počas dňa, pokiaľ sa chcete osviežiť. Druhou novinkou je Body Yogurt, takže ozaj, je to niečo ako telové mlieko, telový krém, ale s takouto akoby naozaj, že jogurtovou alebo pudingovou konzistenciou. A babi, toto je neskutočne fresh, naozaj máte pocit, ako keby ste sa natierali niečím neskutočne hydratačným, vodnatým niečím, ja neviem prečo, ale je to neskutočne fresh, veľmi rýchlo sa to vpije do pokožky, toto je asi jeden z najfresh produktov na telo, aký som mala. A posledný produkt je samozrejme sprchový gel, čiže Shower Gel Cool Daisy, taktiež skvelá vôňa, sprcháče The Body Shop sú skvelé, ich zbožňujem. Mám tu aj novinky z oblasti korejskej kozmetiky, pretože viete, že ja som obrovský milovník korejskej kozmetiky a mám tu novú značku Ondo. Je to značka, ktorá vznikla len minulého roku, čiže pomerne mladá, ale o nič horšie ako iné staršie značky korejskej kozmetiky. Mám tu dva nové produkty na testovanie a prvým je Pink Clay and Rose Pore Cleansing Mask. A čo sa mi veľmi páči je, že všade na obaloch, aj na tých papierových, aj na samotnom obale, máte pekne rozpísané také tie základné zložky toho produktu a aj na čo slúži. Tento slúži na čistenie a na exfoliáciu a obsahuje 32% ružovú vodu, ružový íl, obsahuje nejaký popol z jeju ostrova, neviem ako to číta, a potom obsahuje PHA kyseliny a BHA kyseliny v spoločnej koncentrácii 1,1%.
kyselinu hyaluronovú v koncentrácii 0,1% a nejaké bylinky a grapefruitový extrakt. Takže naozaj to bude veľmi dobré pre ľudí, ktorí majú masnú pleť, zanesené pory, pretože to obsahuje ten il, ktorý vlastne vyťahne tú masnotu z tej pleti a zároveň tie pH a BHA kyseliny pekne exfoliujú pleť bez toho, aby ju podráždili. Používam to aj to skvelé a čo sa mi taktiež páči je to, v návode je napísané, že maximálne 10 minút máte mať nanesené, za tých 10 minút tá maska zaschne, ale nezaschne tak hnusne, že nám bude, viete, stiahovať pleť alebo púkať na pleti. Ona stále bude trošičku taká pružnejšia. Ak by ste sa už nechali dlhšie, tak možno áno, ale ak si to necháte tak dlho, ako je podľa návodu, tak stále budete môcť rozprávať a robiť mimiku, čiže nie je to takéto, nie je to taká maska, ktorá zaschne do takého až nepríjemného pocitu. A druhý produkt je Squalane and Bakuchiol Sleeping Pack. Čiže je to maska na spanie, alebo kde to môžete použiť na miesto krému. A obsahuje Squalane a Bakuchiol, ako už asi podľa názvu jasné. A tu mám špachtu, takže predpokladám, že aj v tom druhom bola, len som ju stratila. Takže v každom obale máte ešte aj takýto návod, ako to používať. Dokonca tu aj po česky. Taktiež aj tu na obale máte napísané základné zložky a čo robí táto maska na spanie, čiže slúži na hydratáciu a na posilnenie obranej kožnej bariéry. Obsahuje 2% skvalán, 2% niacinamid, bakučiol, tu sa žiaľ nepíše koncentrácia, a potom obsahuje 0,5% kyselinu hyaluronovú a extrakt z figy a granátového jablka. A čo na ňom veľmi zaujímavé je tá konzistencia, ktorá je takáto nejaká, ako môžete vidieť, neviem, či to bude vidno, ukážem vám to potom zblízka. Takáto akoby želatínovo-pudingová, ako keď uvaríte puding a potom ho lejete do misky a má takú, ešte takú zvláštnu konzistenciu, predtým než zaschne, tak je to niečo takéto. A bála som sa, že či to nebude potom zanechávať nejaký film na pleti, ale práve, že nie. Ono, ako si to rozniesiete, tak ono potom zrazu cítite, že je taká akoby vodná tá konzistencia. Je to zvláštne celkovo, ale je to veľmi dobre, používam to buď na miesto večerného krému, že sa tam trošku hrubšie, alebo potom ešte po kréme. A tá pleť ráno je úžasne hydratovaná a viete, že ja zbožňujem bakučiol, keď to v niečom je. Zároveň je tam skvalán, ale vôbec ten skvalán to nerobí nejakým masným, čiže toto bude skvel, aj pokiaľ máte masnú pleť, aj pokiaľ máte suchú pleť, úplne tipto produkt na spanie. A posledný produkt, keď pozerám, dúfam, že ozaj posledný, je nová parfumovaná voda značky Calvin Klein Every One. Doteraz bola dostupná iba toaletná voda, tá mala, myslím, že biely pásik a táto je nová s čiernym pásikom. Tým, že to parfumovaná voda je silnejšia ako tá toaletná a táto je unisexová, takže vhodná aj pre pánov, aj pre dámy. Naozaj veľmi dobrá, svieža, perfektná, naozaj teraz na jar a leto odporúčam vám ju, pokiaľ zbožňujete takýto typ vôni, ale táto je top, naozaj top. Vôňou Calvin Klein ukončím tieto nákupy a novinky. Dúfam, že som dala nejaké dobré tipy. A vy mi do komentárov dajte vedieť, aké SPF-ko budete používať tohto roku. A ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!